Vidíš mladý pár, ktorý oslavuje svoj úspech? Nie sú finanční analytici. Nie sú ani profesionálni investori, sú to len dvaja mladí ľudia, ktorí si žijú svoj život, ale ich investície rastú automaticky vďaka Cryptify AutoX. Bez stresu, bez hádania. Len skutočné výsledky poháňané umelou inteligenciou. V dnešnej dobe môže byť investovanie naozaj náročné. Trhy nikdy nespia, počet kryptomien je ohromujúci. A ak si začiatočník, môže to byť rýchlo zahlcujúce. Ale neboj sa, mám pre teba perfektné riešenie. Predstavujem ti Cryptify AutoX, obchodného asistenta novej generácie. Nie je to len ďalší automatický nástroj. Je to ako mať osobného mentora, ktorý ti pomôže vyvinúť stratégiu a robiť hĺbkové analýzy. Jedma. Neustála analýza trhu Cryptify AutoX analyzuje trhy 24 hodín denne, 7 dní v týždni. Identifikuje trendy a vzorce správania a poskytuje podrobné odporúčania. Analyzuje kryptomeny, technologické akcie, zdravotníctvo, energetiku a mnoho ďalšieho. Druhá. Automatické obchodovanie. Ako náhle sa objaví výhodná príležitosť, AI okamžite koná. Obchoduje podľa tvojej zvolenej stratégie. Bez meškania, bez emócií, iba presnosť. Tretí. Prispôsobenie úrovni používateľa. Či už si začiatočník alebo skúsený obchodník, Cryptify AutoX sa prispôsobí tebe. Môžeš nastaviť úroveň pomoci, upraviť parametre a všetko vyskúšať v demo režime bez rizika. Štvrtý. Užívateľsky prívetivé rozhranie. Platforma je elegantná, jednoduchá a funguje cez web na akomkoľvek zariadení s internetom. Nie je potrebná žiadna inštalácia, stačí sa prihlásiť a začať. 5. Bezplatný demo režim. Nie si ešte istý? Vyskúšaj všetko s virtuálnymi peniazmi. Zisti, ako platforma funguje a začni, keď budeš pripravený. 6. Rýchla a jednoduchá registrácia. Navštív stránku cryptifyautox.com, zadaj svoje meno, e-mail a telefónne číslo a vlož počiatočný kapitál aspoň 250 €. Hotovo za 2 minúty. 7. Žiadne poplatky za vklady a výbery. Máš úplnú kontrolu nad svojimi prostriedkami. Žiadne skryté poplatky, žiadni sprostredkovatelia. Zarobíš, vyberáš. 8. Maximálna bezpečnosť. Platforma využíva pokročilé šifrovanie, dvojfaktorovú autentifikáciu a bezpečné pripojenie. Podporuje platby kartou, bankovým prevodom a kryptomenami. 9. Upozornenie na podvody s rastúcou popularitou Cryptify AutoX sa objavili falošné kópie. Niektoré stránky vyzerajú identicky, ale ich cieľom je oklamať ťa. Používaj iba oficiálny odkaz v popise videa. Po registrácii si jednoducho nastavíš úroveň pomoci a necháš platformu pracovať. Analyzuje trh, vykonáva obchody a poskytuje ti analytické nástroje, ktoré ti dajú výhodu. Táto platforma je skutočná revolúcia. Či už si nováčik alebo profesionál, je pripravená ti pomôcť. Čo si o tom myslíš? Si pripravený zarábať skutočné peniaze s pomocou umelej inteligencie? Klikni na odkaz v popise a začni ešte dnes. Máš otázky? Zanechaj komentár. Páčilo sa ti video? Daj like. A priprav sa sledovať, ako tvoje zisky rastú. Ďakujeme, že si sledoval. Vidíme sa v ďalšom videu. Zostaň s nami. Dovidenia.